Nyní k nám přijde pan Martin Koleničko a bude nám přednášet, jestli jde dohromady vysoké pracovní nasazení a RO. Takže ho tady vítám, předám mu mikrofon a hezky se bavte. Dobrý den, prajem. Počujete mě dobře? Takže si asi sadnete. Dobre, moje jméno je Martin Kolonička a v podstate sa od roku 2000 veľmi aktivne venujem trénovaniu, prednášaniu, chodím po firmách a mám také 4 základné oblasti, ktorým sa venujem. Prvá oblasť je oblasť riadenia práce so šéfmi, s vedúcimi pracovníkmi. Takže keď ten šéf s niekými robí, tak častokrát sú to ľudia, ktorí spravia všetko na prvý krát, ale sem tam sú to ľudia, ktorí to bejá na 15. krát. A s tým prichádza taký vnútorný stres, takže snažím sa tým ľuďom niekedy pomôcť v tejto oblasti. V druhej oblasti, ktorej sa venujem, je práce s ľuďmi, ktorí sú v predaji. Takže keď niekto niečo predáva, aby bol efektívnejší, aby zvládal dneska takú bežnú vec, ako je napríklad tlak na cenu. Keď niektorí dajte mi zľavu, ako to zvládať. Treťou vecou, ktorou sa venujem, je oblasť marketingu, takže ako dávať peniaze do niečoho, čo potom tí zákazníkov aj prinesie. A štvrtou vecou, ktorou sa venujem, je oblasť a tréning komunikácie. Čo viem, boli sme napríklad niekedy s niekým, kto je strašne ukecaný. On začne o jednej veci, potom o druhej, potom o piatej, o desiatej a za hodinu som úplne inde, ako som chcel byť, že? A ako tých ľudí dostať naspäť? Ak je to môj kamarát, tak mu to poviem jednoducho, prosím ťa, drž hubu, si ukecaný ako rádio a poďme to riešiť. Ale keď to nie je môj kamarát, ale je to niekto dôležitý, čo viem, zákazník, môj nadriadený, tak človek hľadá tak slova, ako to urobiť, ne? Alebo naopak, boli ste niekedy s niekým, kto je v komunikácii odmietavý? Takže hej, dobre, dajte mi pokoj, hej, jasno. Malé deti, keď niekedy niečo urobia, tak sa spýtate, čo si urobil? A drží to bobříka mlčenlivosti, že z neho myšlienku nedostanete. Alebo stalo sa vám niekedy, že vás niekto vytočil? Nie. Ako to ustať? Ono zase, keď ma vytočí nejaký môj dobrý známy, tak sa hovorí, čo na srdci, to na jazyku. Ale keď ma naštve niekto dôležitý, kde si to nemôžem otvorene dovoliť prejaviť, tak človek to drží vnútri, hľadá slovo, ako to urobiť. Nie. Takže toto je to, čomu sa venujem aktívne nejaký 15. rok. Pravdu poviem, že som sa stretol s Evou Kavkovou a povedali mi, že by som sa mohol trošku podeliť tej svojej skúsenosti, pretože som už tretím rokom na Raw Food a musím povedať, že mi to veľmi veci zmenilo. Ale skôr ako začnem hovoriť ten môj životný príbeh, neviem, čo dobre počujete. Čo vás sem priviedlo? Prečo ste sem prišli? Čo si z tohto dnešného dňa chcete odniesť? Povedzte mi, je nejaký tip, nejaký, čo vás sem priviedlo? Nové informácie. Ohľadom čoho? Zdraví psychiky. Ďakujem pekne. Ešte nejaký tip, čo by ste chceli z toho odniesť? Čo je tam? Informácie. Všetci chcete informácie. Inšpiráciu. A tam vzadu? Nepočujem. Zdravé jedlo. Perfekt. Ja v podstate od toho, ako som začal sa venovať tomu, čo robím, tak som chodil po veľa seminároch, veľa tých firmách. Taký rekord v prednášaní mám 25 dní v kuse. Začínam ráno medzi 8 a 9 a končím niekedy okolo 6. A keď som mal 25 dní za sebou, tak na jednej strane ma tá práca baví, ale na druhej strane som sa cítil niekedy večer unavený. To znamená, človek musí viacej spať. A hľadal som také efektívne riešenie, ako to zvládnuť. A zhruba pred takými 6 rokmi som si prečítal knihu od Normana Walkera, možno ste niektoré čítali, Zdraví a salát, tie jeho knihy o tých džusoch, doktora Džusa. A začal mi dávať zmysel. No a vtedy som začal piť džusy. Druhý impuls, ktorý mi k tomu privedol, bol môj kamarát. Keď sme boli v roku 1993 v Brazílii, tak som počal peniaze na ten zájazd, ale jeho štýl života nebol úplne čestný, takže ani peniaze mi nevrátil a po niekoľkých rokoch bol veľmi chorý. Jeho lekár mu povedal, že má cirhózu pečene a odhadli jeho dĺžku života na 6 mesiacov. A táto vec bola pre neho veľmi šokujúca a my sa stretáme s tými kamarátmi zhruba dvakrát do roka a sme folkloristi, ja som robil folklor väčšinu života. A keď sme sa takto stretli raz,
tak zo 130 kg mal nejakých asi 90. Bol vysmiatý a úplne bol fresh. A hovorím, Sperry, čo sa stalo? A on mi hovorí ten príbeh. Mal som cirózu pečene, doktor mi povedal 6 mesiacov života. Tak som si prečítal tú knihu toho Normana Walkera a začal som piť šťavy. Keď som povedal doktorovi, že budem piť šťavy z mrkvy a z repy, tak doktor mu hovorí, nikdy to nesmiete robiť, lebo to ešte skôr zomriete. Tak ho veľmi vystrašil a tým, ako ten doktor vystrašil, tak mu dal ešte väčší impuls do toho pustiť. A keď som videl naozaj tú obrovskú zmenu, tak si len toto musím fakt začať poriadne. A od toho dňa som si kúpil nový odšťavňovač a denne som vypil zhruba 2 litre šťavy. Toto trvalo asi 14 dní alebo 3 týždne, keď som fakt pil veľa tej šťavy. A za 14 dní som mal normálne jedlo, prustú stravu a zhodil som 12 kg. A neviem, ako ste vy s tou váhou, ale musím povedať, že som s tým celý život bojoval. Furt som pribral nad 100 kg a už keď som mal nad 100, tak som sa naštval a držal som drastické diety. Neviem, či si niekto mal tukožrúdskú polievku. Skúšal tú dietu niekto niekedy? Ne? Tak viete, čo to je? 5. deň jesť tú polievku. Ne? Tam je napísané v tom recepte. 5. deň. Dajte si aspoň jeden tanier tej polievky. Katastrofa. Ne? Ale vydržal som to a čím som zhodil, ale potom som šiel de facto po 2 týždňoch z toho váhu zase naspäť. Ne? Takže človek sa trápi celý týždeň a za dva týždne to má naspäť. A toto bolo, tá šťava spravila jednu úžasnú vec. Ja som normálne prirodzene zhadzoval. A neviel som ani ako. Normálne som jedol, dal som si šťavu a bolo to úplne príjemné. Faktom jedna vec, že potom, keď som tú šťavu zase obmedzoval a jedol som normálne, tak som zase sa s tou váhou dostával niekde k stovke. A furt som si hovoril, musím viacej športovať, musím jesť zdravšie, tak som vtedy prešiel na takú vegetariánsku stravu, takže najskôr som šiel z toho mesa a mal som viacej tej syry. Asi rok na to som si dal aj vegánsku stravu a to bolo veľmi príjemné, ale faktom je, že som furt nevidel nejakú zásadnú zmenu v tom mojom živote. Bolo to lepšie, cítil som sa príjemnejšie, ale nebolo to úplne ono. A zhruba je to už tretí rok naspäť, kedy som sa dostal k informácii o raw food. A ja som taký testovač, že ja tie veci testujem. Takže som to otestoval a mal som z toho fantastický pocit. Zhruba po 4 alebo 6 týždňoch som dostal obrovský prújem. A to 4 dní, neviem, či to niekto z vás zažil, ale musím povedať, že ja som sa naozaj bál. Ja som totiž to nerozumel tomu, čo to je. A mám jedného kamaráta, David Kleberka, tiež je dneska na raw food. A tak som volal ten tretí deň, prosím ťa, čo sa deje? A ja som to nezažil, ja neviem. Tak musím to vydržať. Tak som to vydržal a po tých 4 dňoch som sa dostal na váhu, ktorú som mal, keď som bol prvák na vysokej škole. To je 83 kg. A ja som tomu nebol schopný veriť. Zhodil som, cítil som sa fantasticky potom a de facto bolo to pre mňa také presvedčenie, že to je tá správna cesta a videl som naozaj tú funkčnosť. Niekedy cestujem veľa, aj dneska de facto im na Slovensku do Liptovského Mikuláša, zajtra som zase večer v Prahe, potom som v Bratislave, fakt veľa cestujem. A pamätám si na jednu situáciu, ako som išiel v noci o 12. z Brna, čo je väčšinou polnoc a človek už má to telo vyčerpané. A ja som sa cítil úplne svieži. A som si vedel, čo za tým je? A som si uvedomil, že som práve pil 2 litre šťavy po obede, mrkva, jablko a nejaká repa tam bola. A tá energia, čo človek dostal, bola úplne úžasná. Niekedy sa ma ľudia spýtajú, ako vydržím takto prednášať hodiny, hodiny a hodiny, pretože niekto hovorí, no viete, po 40 minútach už vám ten hlas odchádza, ste z toho unavení. Nie je to pravda. Proste môžem fakt prednášať hodiny, hodiny, hodiny a cítim sa veľmi svieži. A tá raw food mi dala proste tú vytrvalosť, že keď príjem domov, tak som fresh. Inak som začal spávať. Súvisí to aj s tým, ako ja pracujem sám na sebe, ale keď si večer láhnem, tak zaspím. Sa mi nedieje to, že láhnem a teraz ešte 2 hodiny nad niečím premýšľam. Tá hlava je čistá, pretože to telo nie je zaťažené. Ja keď som sa k tomu dostával, tak som si uvedomil jednu vec. Ja častokrát ľuďom prednášam o zodpovednosti. Viete, čo je to zodpovednosť? Má niekto nejakú definíciu? Určite by nejaká prišla. Musím povedať, že na školách nás učia veľmi veľa vecí. Vzorec kyseliny chlorovodíkovej, sírová, vieme, keď sa narodil Hitler, koľko trvala 30-ročná vojna, vieme vyčítať rovnicu 5 neznámych, ale keď sa niekedy spýtam ľudí, a to väčšiny, čo je to zodpovednosť,
tak viete, že mi nevedia povedať. A sú semináre, kde ich v tom trápim 5 až 10 minút, kým niekto niečo príde. A zodpovednosť tej jednoduchej definície je to vlastne ochota a schopnosť znášať následky za svoje činy. Je to tak? Súhlasíš so mnou? Poznáte ľudí, ktorí nie sú ani ochotní pripustiť, že v živote niečo robia? To si byl ty? Čo zase ja do pekla? Čo furt sa mňa? Na toho. Čo zase na mňa vnívaš? Proste sú ľudia, ktorí nie sú ani ochotní to pripustiť. Nie je to ešte znášať tie následky za činy, ktoré oni vytvárajú. A keď sa nad tým zamyslíte, tak v podstate byť zodpovedný v živote, je to praktická vec? Čo myslíte? Není? Je? Není? No, ak je praktická, tak povedzte mi, prečo je to praktické? Prečo je praktické byť zodpovedný? Svoboda. Prečo ešte? Kvôli sebe. Určite. Viete, keď sa pozriete na činy, ktoré vytvárate, a tými činmi robíte veci, ktoré iným pomáhajú a sú prospešné. A viete, akými činmi to robíte? Je to praktické? Pretože tie činy môžete opakovať. Ne? Byť zodpovedný, je to vždycky príjemné? Nie je to vždycky príjemné. Totiž to, keď nejakými činmi urobím nejakú bolesť, niekomu ublížim, nie je to príjemné, že? Ale prečo je to praktické? Pretože viem, že to môžem prestať robiť. Takže zodpovednosť znamená, mojimi činmi vytváram pozitívne veci a preto ich môžem opakovať a svojimi činmi vytváram niekedy negatívne veci a môžem ich zmeniť, môžem to zastaviť. A je to praktické. A tohto sa niektorí ľudia priam boja. Tým, že niekto už urobil veľa zlých vecí, tak od tej oblasti má tendenciu sa odťahovať. Hej. Uteká pred niečím. Ja som si uvedomil, že v podstate, ak človek je zodpovedný, tak v živote má jeden postoj. A ten postoj je, že je v živote príčinou. Je si vedomý, že veci zapríčinuje. A ľudia, ktorí nemajú úplne zodpovednosť, tak sú v takej pozícii tzv. Efektu alebo toho následku. Ako komunikuje človek, ktorý je v živote príčinou? To som ja urobil. To som ja zapríčinil. To som ja vytvoril. A ako komunikuje človek, ktorý je v pozícii toho efektu alebo toho následku? Ja za nič nemôžem. To za to ja nemôžem. To, do tohto mňa netlačte. Mal by človek v živote vedomou príčinou? Že veci vedome spôsobuje? Mal? Absolútne. No niekedy vidíte ľudí, ktorí sú príčinou, ale sú takou zvláštnou príčinou. Hej? Napríklad, prosím vás, trošku na bok sadnite to, trošku takto pravá. Trošku ešte? To už moc, trošku naspäť. Tak to je to lepšie. Niekedy vidíte moc hlavou, pretože už potom moc, dobre? Som príčina? Ako sa cítite? Špatne, že? Takže keď vidíte ľudí, ktorí sú takouto príčinou a z ostatných robia iba ten efekt, tak tá druhá strana sa necíti úplne príjemne. A to víťazstvo v tom živote, alebo ten dobrý pocit pochádza z toho, keď ste samozrejme príčinou voči tým ľuďom, ale takou, aby oni boli sami príčinou. A ak to budete robiť dobre, tak to budete dobre preto, lebo dávate ľuďom dobré otázky. Keď sa človek dokáže na niečím zamyslieť, tak to je to, čo ho posúva ďalej. A človeka nikdy neposuniete ďalej tým, že mu poviete, čo má robiť. Hej, urob to, zanes to, vybav to, niec to, toto musíš, to nesmieš, to musíš, tak to človeka totálne zastavuje, pretože ako máte radi, keď vás niekto poučuje? Moc nemáte radi, že? Ale ako máte radi, keď si niečo uvedomíte? To máte veľmi radi, že? A z hľadiska tej stravy je toto veľmi dôležité. Za mnou neprišiel nikto a nepovedal mi, toto musíš robiť a keď budeš toto robiť, tak budeš zdravý. Keď toto niekomu poviete, tak čo vám povie? To si strč, prosím ťa, kam chceš. Ja mám svoj vlastný rozum a ja presne viem, čo mám jesť. Ja poznám ľudí, ktorí jedia, a neviem, ako to povie úplne slušne, jedia bordel, pretože pre mňa niektoré jedlo už bordel, pretože bordel je to, čo vám robí naozaj bordel v tele. A on je absolútne presvedčený, že to je úplne špeciálna vec. Môžete vidieť, že okolo niektorých vecí niektoré veci sa normálne glorifikujú. Takže to znamená až taká svetožiara okolo niektorých vecí. Napríklad whisky. Už ste počuli niekoho, kto mal v ruke 12-ročnú whisky a hovorí, wow,
to je fantázia. Cítiš to? Tá vôňa, to je krása. 12-ročná whisky je čistý jed. Je čistý jed. Ne? A do toho tela, keď dáte, tak proste to telo má problém. A tí ľudia sú z toho úplne nadšení. A vy im poviete, to je jed, nepí to, to je bordel. Čo vám povie? Si ty normálny? Veď to je 12-ročná whisky. Veď to je absolútne perfektné. Tak to vypí liter, čo to s tebou urobí. A vypijete liter 12-ročnej whisky a už nebudete vôcť fungovať. Takže je to jed. Človek musí naozaj do toho tela dávať niečo, čo je úplne v poriadku. To znamená, keď ľuďom budete vnúcovať a presvedčať ich, čo oni majú robiť, tak čím viac sa na ne budete tlačiť, tým viac sa bude brániť. Tak ako každý z nás. No, a keď som u tej zodpovednosti, keď som mal fričať, tak vám to nakreslím. Zodpovednosť sa dá nakresliť ako taký veľký kruh. Zodpovednosť je v podstate oblasť. A je to tá oblasť, kde si človek je plne vedomý, že veci sám spôsobuje. Sám zapríčinuje. Poznáte ľudí, ktorí nie sú ochotní si uvedomiť, že to telo si zapríčinujú sami? Chlap má 140 kg. A pýtate sa ho, prečo máš také veľké telo? A hovorí, hej, no vieš, taká doba, no tá žena, ako som sa oženil, tak ona začala variť. Vieš, a tie knedlíky sú úplne fantastické. A to sa nedá, ona je fakt fantastická manželka, perfektne varí, to sa nedá. A prosím ťa, ten štiestý knedlík, kto ti tlačí do úst? A to 12. pivo ti tam, doprosím ťa, lej do toho krku. Chápete? Ľudia nie sú ochotní ani pripustiť, že v živote čokoľvek spôsobujú. A vy, keď im poviete, nerob to, tak čo vám povie? Normálne, prosím ťa. Hej. Ty si úplný magor, prosím ťa, ty zomrieš z tej stravy, čo ty máš. On má 140 kg, ledva fučí, chodí proste úplne unavený a potom máte otázku, prečo? Za to nemôže. Takže je si vedomý, že je príčinou? Není. A ak chcete tým ľuďom v vašom okolí alebo aj sami so sebou niečo urobiť, tak si dávajte hlavne otázky. Či ten život, ktorý akurát žijete, vám dáva veľmi veľa radosti, veľmi veľa energie, či ste schopní ráno bežne úplne normálne vstávať a či zaspíte hneď. Či váš spánok je 8 hodín plynulý a ste ráno fresh, alebo či sa v noci prehazujete z jednoho boka na druhý a ste unavení. To je otázka sám na seba. A už keď to máte v poriadku a ste na nejakej zdravej strave, tak si myslím, že to chcete dať vašim blízkym. Mám pravdu? Ako to chcete tým blízkym ukázať? Dobrým príkladom za prvé a dobrými otázkami. Ja musím povedať, že moja mama sa dlho bránila týmto veciam, pretože ona hovorí, že neznáša koláče, ale klobásu môže. Takže kým ona prišla k tomu, že musí veľmi veľa piť vody a trošku dávať do poriadku tú stravu, tak to trvalo aj mne. Za prvé som musel ja mať presvedčenie, že to mne začalo fungovať a ja už viem, že to funguje. A za druhé som dala veľmi veľa otázok. Faktom je, že po 2 rokoch mojej aktívnej snahy, mama dneska je zdravá, má 72 rokov a proste chodí po lekároch a ty hovorí, že ako je možno taká zdravá. Typuj jej zhruba 15 rokov menej ako má. S otcom to také dobre nebolo, pretože otec pred 2 rokmi si zomrel a pred 5 rokmi odišli ladviny. A to bol pre mňa ďalší impuls sa nad tým zamýšľať. Jedna z takých veľkých pekných vecí, čo sa mi stala a týka sa mojej zodpovednosti, to tým zamyslením nad sám sebou. Bol som jednoho bylinkára tu na tej iris terapii, možno to niektoré z vás poznáte. A išiel som pre bylinky pre otca. A on si ma tam posadil a skôr ako som mu chcel niečo povedať, tak sa mi podrel do očí a hovorí, kto vo vašej rodine bol silný fajčiar? Ja som fajčil ako mladý chlapec a to som potom skončil, takže to ma šokoval, pretože ja som v podstate celý život nefajčil. To ako viete do pekla, že tam niekto z mojej rodiny fajčil? A no viete, toto vidím. A potom povedal ešte 3 šokujúce informácie a hovorím, máte na to niečo? Pretože mal 100% pravdu. Začal som piť čaje a začal som čistiť to svoje telo. To bolo asi tak, neviem, 6 rokov naspäť. Jednu vec, ktorú som mal napríklad z toho čistenia, na mojom palci na nohe som hral fotbal a som... kamarát mi dal šlapák, tak sa mi tam niečo stalo a ja som ten palc úplne nezohol. Niečo tam bolo, nevedel som ani poriadne čo. Asi po 3 týždňoch tej čavej kúry tam niečo sa stalo a ten palec som zohol. Chápete, to sú priamo skúsenosti toho, čo som ja zažil. A ja som si uvedomil, že to telo je fakt zanesené. Začal som to čistiť.
To sú proste veci, ktoré keď začne vidieť sami na sebe, tak vás to posúva. Začal som mluviť s otcom, ten samozrejme bránil, pretože som mu to vnúcoval. A keď som videl, ako žije otec, alebo ako žili moji starí rodičia a pravdičia, a díval som sa na tú genézu tej mojej fyzikálnej vetvy, alebo to, ako tie tela tých našich predkov fungovali, tak som zistil, že všetci koleničkovci, a to musím povedať, otec má dvoch bratov, starý otec bol z troch bratov, tí mali ďalších troch bratov, tam bolo asi 15 chlapov, ktorých som ja bol schopný na fotkách vidieť. Všetci do jedného mali najnižšiu váhu asi 110 kg. A neboli to vysokí dvojmetroví chlapi, hej? Menšie ako ja. Teda ja som sa díval do tej minulosti a hovorím si, no ak ja budem robiť to, čo robili oni, tak kam sa ja dostanem? Hej. Takže čo vidíte? Že ja som začal zamýšľať, čo v minulosti fungovalo na tej telesnej báze mojej rodiny a dal som si otázku, čo musím robiť ja na to, aby som to zmenil? Hej. A to bolo pre mňa také, že som videl tých rodičov a tú rodinu a hovorím si, to nemôže takto fungovať so mnou ďalej. Zodpovednosť. Uvedomenie si, že čo chceš, čo robíš správne. A vlastne, čo jedol otec, čo jedol starý otec, čo oni jedli. No tak keď som sa podľa na ten ideálny listok, tak som to videl, nie? Vepřok nedlozelo, bravčové pečené po slovensku sa hovorí. A knedlíky a halušky z brinzov a všetky tie veci. A keď som na to díval, tak si viem, tak toto je tá cesta. A už viem, ako to funguje. A zistil som jednu dôležitú vec. To, čo moje predkovia jedli, nebol funkčný model zdravého tela. A keď vy chcete sa pozrieť do tej budúcnosti, tak sa pozrite, ako vaši predkovia fungovali. Aké mali tela, ako boli zdraví, keď sú to starší ľudia už zomreli, ako zomreli. Takže moja stará mama mala takú jednu víziu, taký sen mala. Ja by som chcela zomrieť tak, aby mi nikto nemusel ani pohár vody doniesť, večer si lahnem, zaspím a už sa nezobudím. Tvoj dlhoročný sen. Pravdou je, že zomierala asi 2 roky na rakovinu. Hej. A teraz zase, keď sa na to dívam, čo sú výsledky a čo je príčina? Čo je ten efekt, čo je ten následok a čo to spôsobilo? Hej. Takže ja som začal zamýšľať, čo som ja vlastne robil, čo vlastne oni robili, že takto skončili. Chcem ja jesť a žiť tak, ako žili oni? Ak to chcem, tak viem, čo ma čaká. A ak to nechcem, tak musím niečo zmeniť. A tak, ako ste povedali, že chcete informácie, ja vám nedám všetky informácie, ale ja už viem, že všetko, čo potrebujete nájsť, už je niekde napísané. Takže to hlavné potrebujete hľadať. A keď to budete hľadať, tak to neberte, prosím vás, ako modlu. Ja som si našiel jednu krásnu takú definíciu pravdy. Viete, čo je to pravda? Čo? Pravda je to, čo funguje. Čau. Chceš prednášať? Chceš cíkať, čo? Dobre. No. Pravda je to, čo funguje. Ja na mojich seminároch jednu z takých dôležitých vecí, čo hovorím všetkým ľuďom, neverte mi ani slovo. Viete prečo? Pretože to, že niekto... Chce prednášať, no. Ešte musíš počkať chvíľku. Pravda je to, čo zaprvé funguje, ale hovorím na seminároch, o tejto chvíli mi neverte ani slovo. Prečo mi nemáte veriť? Ľudská bytosť, a to všetci, čo sme tu, máme tendenciu byť také dve veľké chyby pri príjmaní informácií. Prvá veľká chyba je to, že veríme autoritám. Čo to znamená? Pán doktor, docent, profesor spravil takú štúdiu, on to tam všetko vysvetlil a my sme tomu uverili. A preto niekedy vidíte, ako niektorí ľudia hovoria niečo, čo sami nevyskúšali, nezažili, ale niekde si to prečítali a tú informáciu zobrali bez toho, aby mali vlastnú skúsenosť. A potom, keď máte pár konkrétnych otázok, nevie na to odpovedať, pretože to nie je vlastná skúsenosť. Takže prvá chyba, znovu hovorím, čo robíme, veríme autoritám. Bereme informácie od niekoho, čo niekto povedal, ale neviem proste, či to je naozaj pravda. A druhú chybu, ktorú robíme, tak máme tendenciu veriť davu. Má dav pravdu? Ne. Sú výroky, toto vám už každý povie, toto už všetci vedia, to aj v novinách píšu. To, čo píšu noviny, je to pravda? Ne. Viete, keď sa aj pozriete na pracovný život, keď sa ľudia vo firme majú na niečom zhodnúť, na čom sa rýchlejšie zhodnú? Na tom, ako zvýšiť efektivitu a produktivitu a výkon, alebo na tom, ako viacej voľna?
To je, že? Takže keď sa ľudia majú čom zhodnúť, tak spravidla nie na tom, čo je funkčné. Takže aj do tohto, do tej oblasti zdravia, tej výživy, tak sa dívajte na to, čo vám hlavne funguje. A keď vám niekto niečo povie, tak to vyskúšajte. A jedna z tých krásnych vecí, čo som si už teraz si všímam sám na sebe. Keď som v Čechách, tak som 100% raw food, ale keď cestujem, som prišiel teraz v pondelok z Ameriky napríklad, tak je pravdou, že tam to neviem úplne na 100% dodržiavať. Že tam som tak 80%, pretože keď som niekde na nejakej konferencii, tak tam proste raw food nemajú a aby som úplne hladný, tak si dám niečo také. Naozaj to cítim, keď si dám niečo, čo už dneska raw food, tak to telo je zaťažené. Hneď sa mi zvýši nejaká taká horúčka. Ja som to predtým necítil, pretože keď som si dal klobásu a rezeň, tak som si myslel, že to je úplne v poriadku, že som tak príjemne unavený. Ale to je proste omyl. To je omyl. No a cítim to a musím povedať, že to telo je oveľa vnímavejšie. A zase vrátim k tej téme zodpovednosť. Čo je to zodpovednosť? Ochotná schopnosť znášať následky za svoje činy a vidím, keď robím nejaký čin a vidím, že to je pozitívne, tak to je dobre, čo robím. Keď robím nejaký čin, nejaký krok a je to negatívne, mám z toho hlavy bol alebo teplotu, alebo som z toho unavený, tak to asi je špatné, že? Že to vyhodnocovanie tých dát, tých informácií pre vás je niekedy dôležitejšie ako informácie, ktoré si prečítate. Hej. Že akékoľvek knihy, časopisy a tieto veci zoberte, inšpirujte sa, ale hlavne sa dívajte na to, čo to s vami urobí. A je pravdou, že na začiatku to môže byť aj negatívne. Ja keď som dal prvýkrát otcovi čerstvú šťavu, tak ho dostal prujem, ale bol v nemocnici, takže mal z toho aj nepríjemný zážitok. A čo si hovoril? To je blbosť, to nemôžem jesť. Ďalšia informácia, s ktorou začal operovať a hovorí mi, tomu dopovedal doktor. Ja som počul, že draslíkom zabíjajú ľudí v Amerike na tých, čo sú odsadení na smrť. A doktor povedal, že v mrkve je veľa draslíku. Takže draslík v mrkve vás bude zabíjať, aby ste vedeli, hej? Podľa informácií nejakých doktorov. Informácie musíte vyskúšať. Neviem, či niekto z vás robil tú očistu tých jater, tých ledvin s tou solí. Ak sa volá tá sol? Epsonská, tak ako sa to stala. Ja som nezohnal, som to minule robil, tak týždeň som mal na tej jablkovej šťave a potom som si chcel kúpiť sol a nemali ju. Takže som to nestihol a išiel som potom preč, takže som to nestihol. A bol som v lekárni a hovorím tej magistre, prosím vás, máte tú epsonskú sol? A ona hovorí, no nemáme. A na čo ju chcete? Vrajím, počul som také očiste a že to je veľmi dobré. A ona hovorí, no ale konzultovať si to s lekárom? Hovorím, nie, to by som mal. No jasné. Hovorím, s ktorým? No tak to jedno. A ten doktor, čo mi to povie, on to absolvoval? No to ja neviem. A vy ste to absolvovala? Nie. Tak ako mi to môžete potvrdiť? Vy viete, že to je nebezpečné, viete, že to je špatné, ale nemáte žiadnu skúsenosť. Odkiaľ ste zobrali tú informáciu? Trpeli ste pri tom, keď ste to robili? No to ja neviem. A viete, ľudia vám budú hovoriť, je to špatné, a ty skúsil? Nie. Tak ako to vieš? Chápete? A zase sa vrátim k zodpovednosti, pretože čo je to zodpovednosť? Ten človek má vlastnú skúsenosť a vie, čo funguje a preto to robí. A viem, čo nefunguje, preto to nerobím. Chápete? A si to trošku zamyslieť. Hovoril som o tých ľuďoch, ktorí majú veľké tela. Im dáte otázku, prečo si taký tučný? A im to nie je divné, počúvajte. Rozumiete? On má 140 kg, a mu to nie je divné. On je úplne v pohode s tým. To je strašné. A potom príde k doktorovi a ľudia žijú v takej viere. Pán doktor, ja mám problém. Mám vysoký tlak, mám vysoký cholesterol, mám hento, tamto a tamto. Nemáte nejakú tabletku, prosím vás? A doktor, mám tabletku. Hej. Prvú tabletku vám dám takú, aby vás to netrápilo. Hej. To znamená, to je to psychiatria. Hej. Viete, čo to je psychiatria? Psyché je duša a to treos je liečenie. A keď dá človeku prášok niekto na liečenie duše, myslíte, že ten prášok to vyrieši? Hej. Takže to je prvé, čo mu doktor dá, aby ho to netrápilo. A druhé, čo mu dá, tak mu dá rôzne medikamenty, aby to telo tak nevnímalo. A to je všetko, viac menej, taký klam. Proste tomu človeku to nie je divné a myslí, že naozaj tá tabletka to vyrieši. Tabletka vám nikdy nič nevyrieši. Tá moja skúsenosť za tie roky je, že vývoj všetkých informácií, ktoré som ja načerpal, a to musím povedať, že ja študujem sám voči sebe zhruba 2 mesiace v roku. Vždycky niečo robím sám vo sebou. Tak všetky tie informácie mňa smerujú k väčšej jednoduchosti.
k väčšej jednoduchosti. A všimol som si, že keď niekde je niečo moc zložité, tak je tam spravidla nejaká lož. Viete, keď nejaký profesor musí napísať takúto hrubú knihu o tom, čo je to zdravie, tak ja si osobne už myslím, a to je môj názor, to nikomu nechcem vnucovať, že je úplne mimo. Pretože čo je tá pravda? Pravda je, piť čistú vodu, jedz živé, zdravé veci, ideálne bio, čo naozaj není vypestované v skleníku, ale niekde na normálnej plantáži. A budeš vidieť, čo sa z toho stane. Takže, koľko máme ešte času? Aby som to nepretiahol. Takže, z hľadiska toho, ako to povedať, toho tela, máte nejaký funkčný model. A čo znamená funkčný model? Slovíčko, poznáte? Čo to je funkčný model? Funkčné je to, čo dáva výsledky. Keď je niečo funkčné, dáva to výsledky. A model je model nejaký vzor alebo nejaký vzorec. Takže funkčný model je nejaký vzorec, podľa čoho, keď fungujeme, tak dáva štandardné výsledky. Máte aj vo vašom živote nejaký funkčný model? Niečo, čo vám funguje, čo robíte? Ja myslím, že každý má nejaké funkčné modely. Jeden pekný príklad. Viete, ktoré auto je na svete najpredávanejšie? Ktorý model auta sa na svete najviac napredával? Viete? Máte nejaký tip? Brouk, presne nejak ďakujem. Volkswagen Brouk. To auto sa začalo vyrábať niekedy okolo druhej svetovej vojny. A ešte pár rokov naspäť, myslím, že to bolo v roku 2005, sa aktívne vyrábal v Mexiku. Aj pár rokov predtým ešte v Brazílii. A ja keď som bol v Brazílii v tom 93., tak nové auta tam schádzali z linky a fakt úplne nové Volkswagen Brouky. A aj keď to auto malo čo len 60 rokov, furt sa vyrábalo. Je to funkčný model? Je, že? A keď sa dneska pozriete na ten nový Volkswagen Beetle, je to v duchu funkčného modelu? Nie. Je to tak trošku prúšvih pre ten koncern Volkswagen, pretože oni sa snažili robiť niečo v tom duchu toho starého modelu, ale to nebol ten funkčný model. Takže kto si dneska kupuje Volkswagen Borg? Ako? Modelky? Bohatí lidi, presne tak. Že nie je to naozaj Volkswagen pre tých bežných ľudí. A druhý taký prúšvih toho koncernu Volkswagen, neviem, či poznáte ten Volkswagen Phaeton. Auto za 4 milióny korún. Chceli sa dostať do takého nového luxusného módu, ale už keď má dať niekto za auto 4 milióny korún, tak asi si nekúpi Volkswagen, že? Takže z funkčného modelu, čo sa stalo? Nefunkčný model. A v tom živote, keď viete, čo je pre vás funkčný model a používate ho, tak čo vám to bude do života prinášať? Výsledky. Keď budete v živote niečo skúšať, s čím nemáte výsledky, tak je to nefunkčný model. Takže tieto veci využívať je potom niekedy zbytočné. Levis, poznáte firmu Levis? Čo to je? Rifle, že? Viete tom, že firma Levis predáva dneska, ale väčší obrad má na košiliach, tričkách, opaskoch, taškách a tie rifle dneska už de facto nie sú pre nich tá hlavná značka alebo ten hlavný produkt? Je to tak. Ale keď budete vidieť reklamu na Levis, čo tam bude vždycky? Rifle. Pretože oni čo vedia? Že funkčný model sú rifle. Takže to, čo vám funguje, tak musíte používať. Skúste teraz trošku zamyslieť nad tým, ktoré veci v tom vašom živote fungujú. Čo je pre vás ten funkčný model? Čo vy robíte, že ste v živote veselší, šťastnejší, radošnejší, plnejší energie? Pohyb napríklad. Čo ešte? Jídlo. Kto je za živú stravu? Ďakujem pekne. Ďalšia vec, ktorá je veľmi dôležitá pre to, aby ste boli v pohode, je dobrá komunikácia. Všimli ste si, že keď máte dobré vzťahy, tak ste viacej v pohode? Ne. A keď za niekým prijete s nejakou skvelou myšlienkou, napríklad tej živej stravy, tak čo sa vám dostane do uší? To je taká kravina, daj si na to pozor, ja som si neplne istý. Písali v novinách, že je to módny výstrelok. Keď hovorím o tej strave, prečo je živá strava módny výstrelok? Prečo to niekto myslí?
lebo o tom nikdy nepočul. Nikdy o tom nepočul. Ďalej si to myslí preto, lebo to nikdy nevyskúšal, iba niekto niekde písal. A keď tam ešte niekto písal o tom, že ako sa čistil, ak to prejavovalo, tak ten človek ešte nabíde dojmu, že je to nebezpečné. Takže proste vidíte, že tie funkčné modely tí ľudia vôbec netestujú, iba vedia, že by tak malo fungovať. Takže to niekedy tak trošku problém. Komunikácia s ľuďmi je veľmi dôležitá a buďte si viac menej istí, že v každej skupine ľudí sú niektorí takí, ako to povedať, slušne kazíš nálady. Poznáte ľudí, ktorým vždycky niečo vadí? Je úplne to, čo viete robiť, už viete, že mu to bude vadiť. To znamená, keď viete, že taký človek je, tak prosím vás, sa nenechajte tým človekom zavplyvniť. Keď máte tých ľudí viacej okolo seba, tak si buďte istí, že vás to bude ťahať dole na tej emocii, na tej radosti, ktorú človek má. Ja keď mám seminár, dajme tomu, tak ľudia sú po niektorých akciách veľmi nadšení. Príde človek do firmy a hovorí, ja musím lepšie komunikovať s ľuďmi, musím dať lepšie vzťahy robiť, ja musím tamto prísť toho viacej do výkonu a tam s tým musím dať trošku urobiť poriadok. A tak ako príde nadšený, tak ho stretnete po mesiaci a hovorí, a je to také ťažké, a úplne to nejde, a ja, viete, s tými ľuďmi je to náročné. Viete, vždy, keď sa vrátite do okamihu, kedy ste boli veselí, šťastní a radostní, tak ten okamih si vždycky viete vytvoriť znovu. Vždy sa tam viete vrátiť, je to úplne skvelé. Ale potom viete do prostredia a to prostredie má na vás vplyv. Ako je mám teraz vplyv na vás, príjete domov, tam má na vás vplyv váš životný partner, tam má na vás taký vplyv. Vždycky sme pod rôznymi takými vplyvmi tých ostatných ľudí. A to, čo je dôležité, aby ste si vždy našli ten svoj systém v živote, alebo tie svoje vízie, to, čo chcete. A toho sa držte. Má každý z vás nejaké ciele? Niekto má, niekto nemá? Ne? Tie ciele sú dôležité. Viete prečo? Ak máte v živote nejakú víziu, nejaký cieľ, tak viete, kam kráčate. A ono sa hovorí v niektorých tých filozofiách, že cesta je cieľ. No je to pravda, ale keď po tej ceste ideš, tak musíš vidieť, kam ideš, že? Kráčam, pretože viem, kam idem. A ja keď neviem, kam idem, tak sa budem v tom živote plácať, ako sa hovorí. Máte cieľ zdravé telo? Ne? Ja keď sa s ľuďmi bavím o cieľoch, tak vždycky mi píšu, a väčšina z nich píšu, čo je môjim cieľom? Byť zdravý a šťastný. A ja vám poviem, že byť zdravý a šťastný vôbec nie je cieľ. Viete prečo? Zdravie a šťastie je logickým dôsledkom dobrých cieľov. Keď máte dobré ciele, ktoré vás nútia premýšľať, tvoriť a ísť nejakým smerom, tak úplne automaticky budete zdravší a šťastnejší. Pretože keď mi poviete, povedzte mi definíciu, čo je to šťastie? Co je to šťastí? Mužka jenom zlatá. Ono nám to ani dochádza, ale viete, koľko je pravdy v tomto výroku? Keď sa človek cíti skutočne šťastný? Nenáhodou vtedy, keď dosiahne nejaký krásny cieľ? Čiže predstavte si, ak ste maturovali, viete si predstaviť ten moment, keď sa dozvedeli, že ste zmaturovali? Mladšie ročníky možno ešte aktuálne. Ten moment, mám maturitu, wow, taký som šťastný. A to šťastie je proste úplne úžasné. Povedzte mi, ako dlho vydrží tento pocit šťastia. Jeden večer, dva dni, hej. Keď to niekto oslavuje 3 dni, tak možno 3 dni. Hej. Ale z časového hľadiska toho života je to aj tak krátko. Možno na druhý deň už je to preč, tá radosť. A teraz, keď človek nemá de facto ďalší cieľ, tak čo sa bude diať? Cieľ vás ako bytosti dáva von. Ten človek je takzvaný extrovertovaný. Pozornosťou von, pretože vidím to tam a za tým chcem kráčať. A keď to, čo je vonku, za čím kráčam, zmizlo, lebo som to splnil, čo človek začne robiť? Začne sa introvertovať. Hej. A začína byť taký unavený, smutný, nešťastný. Hej. A po tej maturite, ak nemám ďalší cieľ, čo väčšina mladých ľudí samozrejme, že má, ale keď nemám, tak budete vedieť, ako tí ľudia sú stále nešťastnejší, nešťastnejší a nešťastnejší. Viete, prečo mnoho dôchodcov v momente, keď príde na dôchodok, sú chorí? Stratili cieľ. Hej. Nemajú cieľ. To, že v tej práci ešte ten šéf povedal, zanies to, vybav to, urob to, urob tamtoto. A on to nejako ešte nejako musel robiť. Potom príde na ten dôchodok, sadne si na tú stoličku doma a hovorí si, tak čo teraz? Skočím k doktorovi.
idem k doktorovi a nájde doktor dôchodcovi chorobu? S akou pravdepodobnosťou? Hraničiaca s istotou. Ako hovorí lekárka ruských kozmonautov, neexistuje zdravý pacient, iba málo vyšetrený pacient. A prečo tí lekári majú tendenciu vás veľmi vyšetrovať a hľadať tej choroby? Je to ich práce a je to ešte horšie, majú za to peniaze. Takže kedy má doktor naozaj peniaze? Čím si chorejší, tak tým je viacej peniazy. Je. A vy tam prijete, že vás bolí trošku ruka, on vás naskenuje a proste je problém. Ja som u lekára, veľmi dávno som nebol a bol som asi pred 3 rokmi, to sme nie, 6 rokov je to naspäť, potrebovali sme hypotéku na pozemok. A som prišiel s tým doktorom a hovorím, potrebujem, že som zdravý. A on hovorí, není problém, postavte sa, tak niečo tam urobil so mnou, hovorí, tak, pojete teraz na krv, na očné, na to asi 5 odborných vyšetrení ma poslal. A hovorím, prečo? No to potrebujete. Dobre, ale prečo? No to ale potrebujete. Veď ja neviem, že nie, ale prečo? Ja fakt potrebujem na to, aby som dostal hypotéku, toľko to vyšetrení? Fakt to potrebujem? No my to musíme vedieť. Ja som mal povedal 5-krát otázku a 5-krát mi dal odpoveď. Takže ja som už vedel, že to je iba to, že on potrebuje zo mňa body. Chápete? Keď som pred 20 rokmi počul o tom, že lekár v starej Číne dostal odmenu len vtedy, keď bol císar zdravý, tak som bol presvedčený o tom, že to je blbosť, pretože ja svoje zdravie neovplyvním. Je to tak? Mal niekto z vás tiež také presvedčenie? Ja som teda mal. Takže mi to nemalo zmysel. Ale keď človek prešiel na raw food a zistil, že to je know-how, že to je proste nejaký funkčný model, že to naozaj robí výsledky, tak si viem, aha, no tak to je asi, to sa potom dá. Ja potrebujem byť taký doktor, aby som povedal ľuďom, toto nejedz, a stačí, keby už je z tieto základné potraviny a budeš absolútne zdravý. Takže základných potravín človek nie je prekeselený, ne? Ako už bolo povedané pred chvíľkou, a je vás zdravší. Takže cieľ a šťastie sú v priamej úmere. Že keď som povedal, či máte v živote cieľ, či viete, kam chcete ísť, tak to je prvá vec. Za prvé vás to dáva vonku, to znamená, ste extrovertovaní, a za druhé potom kráčate. A keď kráčate tam na tej ceste, sú nejaké bariéry, sú nejaké prekážky. A viete, človek veľmi túži po tých prekážkach, aby tam neboli. Tak je? Že aby to bolo všetko také radostné, hladké. A na druhej strane, keď to je také veľmi, veľmi bez tých prekážok, tak nás to moc nebaví. Takže druhá definícia šťastia, alebo druhý súvis s definíciou šťastia je, že to je vlastne prekonávanie bariér. Hraje si niekto z vás nejaký šport, čo je fotbal, chlapi? Máte radi fotbal? A teraz si predstavte, že budete hrať zápas, pôjdete na ten zápas na nejaký turnaj a teraz ten super nenastúpi. Ako vás to bude baviť? No, nastúpite, teraz tam je tá brána, žiadny super, tak si prihráme tú loptu, teraz ťuk do tej brány a ja som de facto dal góla a už som vyhral. Ja som v prvej minúte víťaz zápasu. Baví ma to? Čo dáva tomu životu to korenie? To sú tie bariéry na ceste k tomu cieľu. Lebo vyšli si niekedy nejaký kopec? Nejaké horolec, možno tu nejaký sedí. Tak viete, čo je ten kopec na vrchu, čo je ten vrchol toho kopca? To je ten cieľ, ktorý chcem dosiahnuť. A na tej ceste k tomu vrcholu sú nejaké bariéry. A keď ich prekonávate, strmosť, kyslík, stromy, ja neviem, čo tam všetko môže byť, tak práve to prekonávanie tých bariér, to je to, čo vám dáva tú radosť. Už je čas? Už som vedel. Takže keď to prekonávam tie bariéry, tak to je to, čo mi dáva tú radosť. Naopak, keď sa pozriete na bariéry, ktoré sú veľmi veľké, takže ja s mojimi kamarátmi z Bosonov, ktorí hrávam v Brne fotbal, keď som nastúpime s nimi proti, čo je Arsenal Londýn alebo Bayernu Mníchov dneska, máme šancu vyhrať? Moc nie. Ako dlho ma bude baviť hrať fotbal s Bayernom Mníchov? Ja budem pri lopte každú minútu. Vždycky budem dať do stredu po gole, keď budem ťahať zo svojej brány. To znamená, keď človek furt prehráva a vie, že nemá šancu prekonať tie bariéry, ako ho to baví? Nebaví. Takže keď máte bariéry v živote nulové, to znamená, moja šanca na výhru v akomkoľvek cieli je 100%, tak ma to nebaví.
Keď moja šanca na výhru je 0%, takže nemám šancu vyhrať, tak ma to tiež nebaví. A preto, keď si niektorí ľudia, ktorí majú 130 kg, dajú cieľ, že budú mať 80 do 2 týždňov, je to nereálne a budete vidieť, ako sa do toho vôbec nepustia. A preto, keď si chcete, čo viem, už vy so sebou, alebo aj s nejakým vašim blízkym, dať nejaký cieľ zaiska toho tela, tak dávajte reálne ciele, ktoré ho nútia premýšľať, tvoriť a spraviť krôčik za krôčikom. Ja mám jedného klienta, teraz je to veľmi bohatý človek, má 140 kg a je to dobrý človek. A vždy, keď sa spolu bavíme, tak hovorí, ja by som chcel mať tých 80 kg. A čo si ochotný pre to urobiť? Ja musím povedať, že on je magnet na peniaze. On niečo chce predať, on to predá. A jeho firma má 100 milióny obratov a tam nie je žiadny problém. Ale keď mu poviete, poď sa trošku poprechádzať, poď trošku s tým telom niečo urobiť, poď si dať živú stravu, tak je to náročné. Ale musím povedať, že už mal minulý týždeň prvú konzultáciu Raw Food, to bol vlastne z Vitala Web od ľudské a objezke, možno niektorí poznáte, tak tam urobil jeden workshop, tak už začal. Ale aby naozaj to telo dal dole o tých 50 kg zhruba, tak to chce prekonať bariéry. Chápete? A on nemá problém prekonať bariéry v biznise, pretože robí celosvetový obchod, ale bariéry s tým telom sú pre neho ťažké. Takže musíme ísť kročiť za kročíkom, ale je tam cieľ. My sme dali cieľ zvýšiť obrat a dali cieľ znížiť váhu. Má dva také hlavné ciele. A musím povedať, že ten obrat je takto. S tou váhou to má ťažšie. Čo tým chcem povedať, že každý máme v živote svoje vlastné hry. A tie hry, ktoré hráte, kde už tie bariéry nie sú žiadne, tak vás to nebaví. A tam, kde tie bariéry majú nejaký zmysel, majú nejakú veľkosť, tak to nás vťahne a potom človek je z toho šťastný a má z toho tú radosť. Ale bez cieľov to nejde. Bez cieľ to nejde. Takže taký môj tip z hľadiska zdravého životného štýlu, z hľadiska šťastia a zdravia, tak si vôbec definujte, čo v živote chcete, kam sa chcete posunúť, čo chcete dosiahnuť. A keď potom viete, kam sa chcete dostať, tak hľadajte tento know-how, ten funkčný model, ktorý vás tam dostane. Ja som väčšinu života chcel mať krásnu športovú výkonnú postavu. Celý život. A keď som mal 18, tak som to mal, pretože robil som folklor, som tancoval, hral fotbal, všetko bolo fajn. Potom začal podnikať a ja som za pol roka pribal 25 kg. Pretože z toho ihriska som si sadol do auta a z toho auta som si sadol pred chladničku, lebo veľakrát som prišiel večer domov o 11. z práce. Celý deň som sa nestihol najesť, potom som chladničku, tu som vybielil. Sa volá ten bielý sex, nie? Že sadnem tam a všetko vybielil. A fakt tá váha šla neskutočne hore. Potom, keď som prekonal stovku, tak som sa naštval. Drastická dieta, išlo to dole. A takto som chodil skoro celý život. A až raw food pre mňa bol funkčný model. Ja som z raw food sa dostal na 84 kg a teraz mám stále od 83 do 85 kg, takto sa hýbam v rámci 2 kg. A de facto môžem jesť, čo chcem. Jem veľa, mám toľko, jem málo, mám toľko. A všetky tie dobroty, čo tu máte, tak ja ich milujem. A tie sladkosti, čo robí túto Secret of Horror napríklad, tak ste jedli, to je fantastické. Milujem sladké. A jeden čas, keď som chodil do reštaurácie, že čím viacej som chodil jesť, tým som viacej chudol. Bolo úžasné. Zaraz si predstavte, radiete, máte to radi, jete stále veľa, veľa a tá váha ide dole. A to je iba jedna vec, že tá váha ide dole. Bol som v posilovni, to bol asi rok, čo som mal na tom raw food. A teraz som cvičil a ja som mal toľko energie, koľko som cítil, keď som mal 18 rokov. A ja začal robiť zhyby, kliky a ja som tomu nechcel veriť ani. Len to je úžasný pocit. Chápete? Že tá sila, ktorá človeku naozaj sa obnoví, je tá duchovná sila. Ale to telo vám buď robí veľké problémy, alebo nie. A zistil som, že naozaj všetky choroby sú spojené s dvomi vecami. Za prvé, nepohoda v živote. To znamená, máte okolo seba magorov, ktorí vás sťahujú, dostávajú dole. To je prvý dôvod. A druhá vec je telo. Jete bordel. A keď máte v poriadku vzťahy, komunikáciu a jete čisté veci, jedlo, ktoré vás naozaj bude dobíjať, jedlo, po ktorom nebudete unavení, tak to je taký na základ. To je to know-how. A je to jedno, či to robíte voči sebe, voči svojej rodine, voči svojmu biznisu a voči svojej práci, ktorú robíte. Majte vždycky ciele. Hľadajte know-how, pretože každé know-how na každú prácu už napísané. A potom si to užívajte.
Protože hrať takú hru v živote, ktorá vás unavuje, vyčerpáva, ste z toho znechutení, je úplne zbytočné. Je to blbosť. Nerobte veci, ktoré vás netešia, nerobte veci, ktoré vám nedávajú radosť. A prečo nemáte radosť v živote? Viete prečo? Za prvé, nemáte žiadne ciele. Za druhé, nemáte žiadne bariéry. Za tretie, bariéry sú príliš veľké, ktoré chcete. A za štvrté, pravidlá, ktoré fungujú v danej oblasti, porušujete. Dobre? A to je tak trochu aj tá etika, vlastne aj taká pani prednú, čo hovorila. Takže tým by som asi dneska skončil. Ak nemáte cíle, tak si ich definujte. Ak nemáte bariéry, tak si ich vymyslíte, pretože lepšie si ich vymyslieť, ako vám ich ten život prinesie. A dodržujte pravidlá, ktoré súvisia s funkčným modelom v všetkých oblastiach. Toľko z mojej strany. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Prajem vám, aby sa vám dnešný deň páčil, si to užite a keď sa niekedy vidíme, majte sa krásne a dovidenia. Ďakujem.